Prvá moja kapitola by bola o mojom živote, že moja cesta na Slovensku, ako som sa sem dostala. O tom by som rozprávala vlastne, ktorých krajín som prechádzala a tie moje skúsenosti. Život v Somálsku, ten pokojný život, potom vojna, potom utekanie autom, peši, lietadlom do Sýrii a potom zo Sýrie na Slovensku. Chcem tu zostať kvôli tomu, lebo mám tu štúdium. Čo je najdôležitejšie je to, že mám tu svoju rodinu a po druhej tiež úžasných kamarátov, ktorých by som nechcela nechať. Lebo ja som prišla o viacerých ľudí v živote a nechcem prichádzať tiež o tých svojich blízkych, ktorí tu mám na Slovensku. Moja obľúbená kniha sa stala Pušný kvet, ktorá vlastne je príbeh o známej modelky Veris Dirie. Sa stala taká moja obľúbená kniha, pretože ona bojuje za niečo, čo aj ja by som chcela bojovať, ktoré je vlastne obriezka žien. Je vlastne tam veľmi pekne aj napísané, že čo všetko sa jej stalo, ten jej príbeh tiež. A ona je vlastne, by som povedala, tak nastále nejaká otvorená knižka, že stále dozvieme o Somálsku aj celkovo aj o Afrike niečo nové. V Somálsku som nepočula o Deň Afriky a tu prvýkrát som o tom počula. Sa mi to veľmi páči, že takýto deň existuje. Lebo ľudia majú tu možnosť dozvedieť viac o Afrike, lebo viackrát sa stane, že si myslela, Afriku je jedna krajina, pritom je to kontinent, obsahuje viacerých krajín, jazykov, kultúry a podobné. Čiže ja som veľmi spokojná a sa teším, že je takýto deň určite.